K relatívne novým a rýchlo sa rozvíjajúcim formám cestovného ruchu na Slovensku patrí vidiecky cestovný ruch a agroturizmus. Je to nielen vďaka vysokému turistickému a rekreačnému potenciálu, ktorý slovenský vidiek bez pochyby má, ale tiež a hlavne vďaka rastúcemu dopytu po oddychu na vidieku, ďaleko od ruchu veľkomiest. Hlavným problémom pri realizácii rozvojových zámerov vo vidieckom cestovnom ruchu často býva najmä nedostatočný kapitál. Jedným z významných nástrojov podpory rozvoja cestovného ruchu je program rozvoja vidieka Slovenskej republiky na roky 2007 až 2013, ktorý v rámci svojich opatrení podporuje práve projekty z oblasti cestovného ruchu na vidieku. Možno získať nenávratný finančný príspevok v rámci jeho opatrení majú poľnohospodári, podnikatelia v oblasti vidieckého cestovného ruchu, ale aj bežní občania, ktorí majú možnosť rekonštruovať svoje rodinné domy na zariadenia poskytujúce ubytovacie, stravovacie a doplnkové služby cestovného ruchu. V nasledujúcich minútach vám predstavíme úspešných podnikateľov v cestovnom ruchu, ktorí vďaka finančnej pomoci z programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky mohli premeniť svoj projektový zámer na skutočnosť a podporiť kraj, v ktorom sa snúbia ľudové obyčaje, tradičná architektúra s nevšednými prírodnými úkazmi na jednom mieste. Vítajte v Žilinskom kraji. Nachádzame sa na hranici obce Likavka a mesta Ružomberok v prekrásnom prostredí hôr uprostred Liptovskej kotliny, Kotských vrchov, Veľkej Fatry a Nízkych Tatier v rodinnom penzióne Reny, ktorého rekonštrukcia bola podporená z programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Pre realizáciu tohto projektu sme sa vlastne rozhodli, pretože aj keď sme už podnikali v tomto takých zo 6-8 rokov, ale postupne sme videli, že tí hostia, ktorí k nám chodia, že treba im ponúknuť niečo iné. A to iné bolo vlastne to, že vyžadovalo to už vlastnú kúpeľňu. Videli sme, že to potrebujú a chceli sme akože im to ponúknuť. A keby nebolo tohto projektu, tak neboli sme schopní z vlastných nákladov. Celková výška tohto projektu celej prestavby, čiže rekonštrukcia, bola cez 3 milióny slovenských korún. Dostali sme z toho vlastne polovicu, čiže niečo cez 1,5 milióna. Predmetom tohto projektu vlastne bolo hlavne ako získanie tých kúpeľní, ako sociálnych zariadení na každú izbu. A potom vlastne, keďže predtým sme tento objekt riešili ako rodinný dom, a videli sme, že hosťom už treba ponúknuť niečo lepšie, tak bolo treba rôzne výmeny. Menili sme okná, menili sme dvere, menili sme podlahy a nakoniec vlastne bolo treba už nejakú zmenu aj v interiérových, ako vo vybavení interiéru, takže sme menili postele, sedacie súpravy, ako na každej izbe, stolíky a podobne, osvetlenie. Rodina Šrankotová začala s rekonštrukčnými prácami ihneď po podaní projektu na pôdohospodársku platobnú agentúru. O schválení projektu sa dozvedeli až v priebehu samotnej realizácie. Proste pracovali sme na tom, projekt bežal, nevedeli sme, čo bude a vlastne robili sme tie hrubé práce, počnúť strechou, ktorú sme museli úplne prerábať kvôli tomu, že sme chceli dostať do izieb kúpeľne. A keď nám ako prišlo schválenie projektu nášho, tak sme podávali prvú žiadosť o platbu z tých prác, ktoré už sme ukončili k tomu termínu. Nám prišla kontrola vlastne a následne nám bolo aj peniaze vyplatené. To bolo tak asi v priebehu 3 mesiacov. A vlastne potom, keď už sme vedeli, že už máme schválený projekt, tak už sme proste urobili všetky tie dokončovacie práce, vrátanie interiérových zmien a zariadenia nejakého a to. Takže už sme vedeli, že máme schválenú platbu, tak sme to vyčerpali všetko tým, že sme požiadali nakoniec o druhú platbu a takisto nám prešla ako v pohode. Teraz môžem ako s takým dobrým pocitom otvoriť hosťom dvere do izby a povedať im, nech sa páči, tu je vaša izba, tu je kúpeľňa a mám z toho veľmi dobrý pocit. A viem, že keby nie toho projektu, tak toto by sme nemohli zvládnuť. Pani Šrankotová, majiteľka penziónu Reny, na záver dodáva, že aj v budúcnosti sa určite zapojí do ďalšieho projektu v rámci programu rozvoja vidieka s cieľom zatraktívniť a rozšíriť ponuku služieb svojho rodinného penziónu.
Územie Žilinského kraja patrí medzi územia s najväčším potenciálom pre rozvoj všetkých foriem cestovného ruchu, ktoré sú založené na využívaní prírodného a kultúrneho bohatstva. Regióny Horné Považie, Kysuce, Orava, Turiec a Liptov patria vďaka svojej unikátnosti medzi najviac vyhľadávané regióny Slovenska. To dokazuje aj takmer 650 000 návštevníkov, ktorí každoročne zavítajú do jedného z týchto regiónov. V súčasnosti je na území Žilinského kraja evidovaných 900 ubytovacích zariadení s celkovou kapacitou 38 000 lôžok. Množstvo významných kultúrnych podujatí, vzácnych historických pamiatok a čarokrásnej prírody dáva Žilinskému kraju tie najlepšie predpoklady stať sa úspešným a rozvinutým regiónom. S kamerou sa presúvame ďalej, východne od Ružomberka do kúpeľnej dedinky Bešeňova, kde sa v náručí čarokrásnej prírody Liptova, ktorú umocňuje sila jedinečnej geotermálnej vody, nachádzajú dva novovybudované agropenzióny, ktoré tu vyrástli vďaka podpore z programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Spoločnosť World Exco, zaoberajúca sa pestovaním zeleniny v skleníkoch, využívajúcich geotermálnu energiu, sa rozhodla diverzifikovať svoje aktivity práve do oblasti rozvoja cestovného ruchu, ktorý sa postupne stáva zaujímavým a ekonomicky výhodným odvetvím. V roku 2011 sme uskutočnili výstavbu dvoch agropenziónov, ktoré boli financované z programu rozvoja vidieka. Tento projekt bol celkovo financovaný v rámci názvu program Agropenzión A a Agropenzión B. Táto výstavba bola aj začatá, aj ukončená v roku 2011. A hlavným cieľom bolo zvýšiť ubytovaciu kapacitu priamo v našom areáli. Takže celková výška nenávratného finančného prostriedku z programu rozvoja vidieka bola 500 000 eur na obidva projekty, teda Agropenzión A a B. Bohaté zdroje geotermálnej vody, ktorá sa v mieste realizácie projektu nachádza, vnúkli spoločnosti myšlienku využiť energiu vo svoj prospech a tak sa časť projektu orientovala na vybudovanie výmenikovej stanice na využívanie obnoviteľných zdrojov energie pre vykurovanie objektu. Realizácia projektu priniesla pre spoločnosť mnohé pozitíva. Realizácia tohto projektu nám priniesla určite zvýšenie príjmov, taktiež aj zvýšenie ubytovacej kapacity. Okrem iného sme zamestnali viacerých zamestnancov na pozície v rámci týchto dvoch projektov a určite je to prínos pre našu firmu. V tomto projektu sa vytvorilo 12 pracovných miest. Na prízemí dvojpodlažného objektu turistickej ubytovne sa nachádzajú skladové priestory, výmeniková stanica na termálnu vodu, sociálne zariadenia, požičovňa športových potrieb a dielňa. Druhé nadzemné podlažie turistickej ubytovne poskytuje ubytovacie priestory spolu pre 19 osôb. Ubytovanie je navrhnuté v jednolôžkových, dvojlôžkových, štvorlôžkových a jednej 10-lôžkovej izbe. Celý ubytovací komplex doplňa poskytovanie viacerých doplnkových činností, ktoré umocňujú aj prírodné a kultúrne danosti regiónu. Vidiecký turizmus a agroturizmus by sa mal významne spolupodieľať na rozvoji slovenského vidieka prostredníctvom vytvárania nových pracovných príležitostí či zvyšovania príjmov miestneho obyvateľstva. Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka chápe rozvoj vidieckého turizmu ako jednu z priorít rozvoja vidieka, ktorá zabezpečí nielen rozvoj ekonomických aktivít vhodných pre vidiek, ale aj udržanie osídlenia na vidieku.